sme vo fitku. Dnes ideme cvičiť brucho. A toto je vraj najlepšie hneď po tréningu. Už teraz sa na to teším, lebo už teraz som mimoriadne hladný. A toto je inak Matúš, aby sme povedali čau. Čau, Matúš. Ďakujem veľmi pekne za milé privítanie, za nejaké prvé informácie. A my sa budeme teda našim divákom tak prihovárať potom. Čo to bolo? Dynamický stretch. Čiže trošku sme natiahli niektoré svaly, trošku sme ich zahriali v úvodzovkách. Veľmi dôležité je telo pripraviť pred tréningom na tie pohyby. Čiže boli to aj nejaké pohybové vzory, ktoré potom v tréningu budeme chcieť vykonávať. Do každého rozcvičenia môžeme zakomponovať zo pár aktivačných cvikov na bruch. Stoj ľahučké cvíky na stred tela a vďaka ním sme potom lepšie pripravení na zvyšok tréningu. Čiže niečo, čo by ten tréning trošku znáročil. Môže to byť hneď, ak ten klient v pohode dané cvičenie zvláda, alebo môžeme pridať v rámci progresu o týždeň, o dva, o tri. Dôležitý je ten progres v čase. To znamená, nemôžem cvičiť ten istý tréning prvý týždeň a ten istý tréning o dva mesiace neskôr dojde veľmi rýchlo dojde k stagnácii a niekde sa neposúva. Ale poďme ďalej. Mali povedať takú krutú pravdu o tom six-packu. Ty si spomínal, Mateo, už niečo o tom, že tá diagnostika na začiatku je veľmi, veľmi dôležitá. Môže mať každý človek six-pack? To je taká jednoduchá otázka. Jednoduchá, ale odpoveď je trošku náročnejšia. Nemusí. Tak by som to povedal, že môže teoreticky, ale nemusí. Nie je to hlavná funkcia toho brucha. Na to, aby si mal six-pack, je veľmi dôležité nie aj to, aké tie svaly máš silné, ale dôležité, aby si mal nízke percento. Čo v podstate s tréningom brucha až tak veľmi nesúvisí. A nie každý dokáže alebo obetuje tomu toľko, aby mal 10% tuku, aj kedy sa to brucho začína ukazovať. Čiže tam je už veľmi dôležité aj stravovanie, dieta a tak. Nemyslím si, že je úplne top a zdravé a celý rok vysekané brucho. Hej, to je dosť náročná vec a pre bežnú populáciu, pre bežného človeka veľmi náročné. Nedá sa byť celý rok dieťa alebo niečo podobné. Samozrejme, oveľa dôležitejšie, na čo by sme sa mali zamerať, aby to brucho bolo opäť v úvodzovkách funkčné, aby zvládalo tie pohyby, aby bolo silné, aby sme mu mohli veriť v tých rôznych pohyboch, či už vo fitku, alebo v bežnom živote. Druhá epizóda svalobrania úspešne za nami a ako mi povedal tréner Matúš, ak nejaká sladká odmena, tak asi na konci tréningu. Na zdravie.